Obžalovaný Marián Kočner, narodený 17.5.1963 v Liptovskom Mikuláši, sa oslobodzuje spod obžaloby prokurátora Úradu špeciálnej prokuratúry. Špecializovaný trestný súd v Pezinku dnes rozhodol spôsobom, ktorý očakával málo kto. Alenu Žužovú uznal za vinnú z objednávky vraždy Jána Kuciaka a prokurátorov Žilinku a Šufliarského a odsúdil ju na 25 rokov väzenia, avšak Mariána Kočnera opäť oslobodil. Sudcovia v zdôvodnení svojho rozhodnutia tvrdia, že Kočnerova vina nebola nadmieru rozumných pochybností dokázaná. Ich teória je, že Alena Žužová si vraždy objednala sama, síce v prospech Mariána Kočnera, ktorý o tom však nemusel vedieť. Žužová si tak chcela zabezpečiť, že Kočner jej naďalej bude posielať peniaze. Mám je argument, že pani Žužová konala bez vedomia pána Kočnera? Ako som povedal, príde mi to nezrozumiteľné, príde mi to z ústneho odôvodnenia, bez toho, aby som prejudikoval to, čomu sa vyjadríme v dôvodoch odvolania. Presne kvôli tomu, že tento argument je pre mňa veľmi ťažko akceptovateľný. Čo hovoríte na argument, že Kočner by nedal objednať vraždu Alene Žužovej, lebo bola neschopná vyzbierať podpisy na politickú stranu? Myslím si, že máme k tomu dosť veľa dôvodov, ktoré uvedeme v odvolaní, pre ktoré podľa názor to tiež neplatí. Odkiaľ by Alena Žužová zobrala toľko peňazí na objednávky vražd? Vyjadrime sa v dôvodoch odvolania, nebudem preto o tom špekulovať. Každopádne máme rozsudok ako oslobodzujúci, ide odvolacie konanie, takže sme zdržanliví, ale jednoznačne tvrdíme, že dôkazy sú v jeho prospech. To, že to už druhýkrát takto dopadlo? Je to výsledok dôkazov, na ktoré sme upozorňovali vopred, že tá dôkazná situácia je slabá, že prokurátor obišiel mnohé fakty, ktoré sme jednoznačne povedali. Dnes sme počuli rozhodnutie, ktoré sme si tu vypočuli z roku 2020, 3. septembra, ale je tu určitá zmena, počuli sme posudzujúce rozhodnutie proti Alene Žužovej, takže tá situácia sa zmenila z pohľadu hľadania spravodlivosti pre Jana Martinu Lepšenu. Vy veríte tomu, čo povedal vlastný súd, že Alena Žužová si pripravovala a objednávala vraždy bez vedomia Mariána Kočnera? Nie, neveríme tomu, ale musíme si počkať na rozhodnutie, respektíve na dôvody rozhodnutia, je nám to dovysvetlené. Prokurátori aj zástupcovia poškodených Kuciakovcov sa i hneď po skončení vyhlásenia rozsudku odvolali. Prípad teda opäť poputuje na najvyšší súd. Čo hovoríte na verdikt súdu, pán Kočner?